Ďakujem za slovo. Takže dnešná prednáška bude o tom, že aké majú význam v podstate pre nás bezpečnostné záznamy, ako ich zbierať a čo s nimi potom ďalej môžem robiť. No. Takže v podstate také je dnešný program, to sú v podstate body. Ako, prosím, berte to tak, že toto bude taký rýchlokus geniality, čo sa týka voľakého log managementu a podobne. Naozaj to nebude voľaký deep dive, lebo to je veľmi, veľmi v podstate široká téma. Dobre, takže kto som, čo som, ako už tuto moderátor ma uviedol, v podstate volám sa Gabriel Bagita, už viac ako 20 rokov robím v oblasti cybersecurity a networkingu a už nejakých 12 plus rokov v podstate držím aj certifikát CISM od ISACI. Teraz kto sme, čo sme, v podstate moja spoločnosť sa volá Raiffeisen Processing Center. A v podstate sme spoločnosť, ktorá podlieha medzinárodnej Raiffeisen Bank a robíme kartové služby alebo kartový biznis. Pre svojich klientov máme nejaké aplikácie RayPay, RayPos a tak ďalej, ktoré v podstate celkom používajú. Ročne spravíme viac ako 2 miliardy platobných transakcií a spravujeme viac ako 8 miliónov kariet. Našimi klienti sú v podstate prevážne banky Raiffeisenky, ale máme už aj jednu výnimku a dúfame, že v podstate tie výnimky sa len budú v podstate potvrdzovať. No, takže prečo zbierať vôbec tie bezpečné záznamy? Takže prvá taká veľmi dôležitá a podmienka, že prečo to vôbec robiť, je to, že v podstate zákon nám to prikazuje. Čo je to za zákon? Tak je to v našom prípade zákon o kybernetickej bezpečnosti roku 2018, číslo 69 a ďalšie v podstate vyhlášky od NBU. Ďalej, veľa firiem podlieha voľakej regulácii, či sa týka ISO, PCI DSS, alebo voľakým iným reguláciám, ktoré, keď chcete mať certifikát, tak v podstate máte to prikázané, že musíte takéto voľačo robiť. No. Prečo ešte voľaký taký rozumný dôvod, nie len taký, že lebo to musíš, ale prečo ešte je to dobré robiť? Ako osobne som názoru, že keď voľačo musím, tak nech z toho mám voľaký akože užitok. Takže je to dobré robiť preto, aby ste mohli detekovať voľaké incidenty. To znamená v podstate predísť voľakým závažnejším problémom, ktoré budete mať. Ďalej, keď už máte ten incident, tak bez toho, aby ste o tom vedeli, že vôbec voľačo máte, keď nezbierate tie logy, tak v podstate mali by ste na to reagovať. V podstate tieto nástroje umožňujú, aby ste na to mohli reagovať. Ďalej, keď budete mať tie záznamy, tak budete ich môcť používať pri forenznej analýze, pri voľakej investigácii, že prečo sa to stalo, čo sa vôbec stalo. A taktiež, keď budete mať tie záznamy akože kvalitné, tak môžete to použiť aj v prípade pred súdom alebo voľakom právnom konaní zamestnávateľ, prípadne aj s voľakými tretími subjektmi. No. Ďalší dôvod, že prečo zbierať bezpečnostné záznamy, je napríklad z výskumu, čo spravila firma IBM s firmou Ponemon. A to je to, že v podstate to, že voľačo sa stalo, aby ste to detekovali, to trošku trvá. A teraz je otázka, že koľko to podľa vás asi trvá, kým je detekovaný priemerný v podstate bezpečnostný incident. Kto je za hodinu, by som vás poprosil, že v radovo hodiny. Dobre, jeden človek, dvaja. Kto je za dni radovo? Dobre, tak to už
viac, do jeda za týždne. No, jeden, mesiace. Áno, aj to sa nájde v podstate dvaja ľudia. Takže toto je ten graf. V podstate priemerná stredná doba identifikácie incidentu je podľa Ponemonu v podstate minulý rok to bolo 204 dní. Takže v podstate 204 dní trvá aký priemerný incident, že to vôbec dokážete detekovať. To znamená, že ako tieto incidenty väčšinou nie sú o tom, že v podstate volačo stiahol užívateľa antivír to blokoval, ale napríklad incidenty typu, že voľakto vám ukradol dáta, alebo máte administrátora, o ktorom neviete a v podstate podobne. Potom ďalších týchto 73 dní tuto trvá, kým v podstate vy spravíte na to voľakú nápravu. No, asi ste prekvapení, lebo ja keď som to ešte dávnejšie videl, takéto volačo, tak naozaj ma to šokovalo. A tuto sú v podstate veľké príčiny, že ktoré typy incidentov v podstate ako rýchlo sa detekujú a ako rýchlo v podstate je spravená náprava. Ako naozaj tuto vidíte dole, že v podstate tie systémové erory a podobne, to je naozaj o tom, že s tým, že máte voľaký problém, čo je taký v podstate znamenitý, že voľačo vám nejde, tak to sa dá rýchlejšie detekovať. No. Takže, keď som vám trošku v podstate presvedčil, že treba zbierať incidenty alebo bezpečnostné záznamy, tak teraz by mala byť otázka, že čo vôbec by bolo treba zbierať. Takže, určite by ste sa v prvom kole mali zameriavať na záznamy, ktoré súvisia s manipuláciou s citlivými datami. To znamená, voľakto pristúpil do databázy, voľačo vykopíroval, voľačo tam zmenil a podobne. Ako nemusí to byť databáza, to môže byť úložisko a podobne. Ďalej, v podstate, mali by ste sledovať pokusy o vytvorení spojenia. To znamená, voľakto napríklad z vonkajšieho sveta prestúpil do dátového centra alebo do tej DMZ-ky, či ten prestup bol úspešný, neúspešný a tak ďalej. Z vnútorného sveta to taktiež platí, v podstate užívateľ pristupuje na voľaké úložisko alebo k voľakým aplikáciám, službám, ktoré sú pre vás citlivé. Ako som povedal, bolo by treba všetko zaznamenávať, úspešné, neúspešné spojenia a podobne. Ďalej, manipulácia s prístupovými právami. To znamená, niekto vytvoril užívateľa, dal mu oprávnenie, že je admin, alebo voľaký správca s vysokými oprávneniami. V prípade pridelil takéto právo voľakému existujúcemu užívateľovi. Prípadne aj odobral právo, alebo v podstate pokúsal nastaviť ten systém tak, aby prestal logovať. Ďalej, varovné alebo chybové hlásenia systémov. To znamená, antivír, keď voľačo detekuje, alebo firewall, proxina, že voľačo zablokoval, to by ste mali sledovať. Potom detekované podozrivé aktivity. To znamená, že máte veľký honeypot, ktorý je tam, aby lákal tých útočníkov, alebo takých ľudí, alebo kódy, už k tomu, aby vykonali tú nekalú činnosť, aby mohli byť v podstate skôr odhalení. No. A potom v podstate mali by ste zbierať aj ďalšie informácie, ktoré sú nevyhnutné na to, aby ste voľaký taký incident dokázali v podstate detekovať. No. Teraz je otázka, že odkiaľ to získať. V podstate toto možno, že aj pre vás developerov by mohlo byť takéto užitočná alebo viac užitočná informácia, lebo vy keď vyvíjate voľaký software, tak možno, že teraz vám poviem takú informáciu alebo v podstate vám trošku navnadím, že
keď ten software budete vyvíjať, tak na čo si dať pozor, čo bude potom užitočné pre tých sekuriťákov. No. Takže odkiaľ to môžete získať? Takže môžete získať napríklad z Windowsovského prostredia. Tu sú nejaké také služby, alebo logy, ktoré sú automaticky generované. Občas, hlavne by som upozornil napríklad na ten nástroj Sysmon, čo není súčasťou štandardne toho Windowsu, ale v podstate môžete si to stiahnuť a nainštalovať, je to free a v podstate dokáže to veľa nabonzovať, že čo sa na tom systéme deje. Potom tu sú voľaké logy alebo úložiska, že tých systémov na Linuxe. Keď máte bezpečnostné zariadenia, tak ich logy taktiež. Aplikácie, taktiež keď máte špeciálne nástroje, Endpoint Security, EDR, XDR systémy a podobne. A samozrejme, keď máte služby v cloude, tak v podstate logy z toho cloudu sú taktiež užitočné. Čo na toto používať? Tak na správu logov sú nástroje log managementu. V podstate je to nástroj o tom, že je to veľká databáza, alebo áno, je to databáza alebo úložisko, kde vy natlačíte tie logy, alebo to úložisko, alebo ten systém v podstate si sám stiahuje a na základe toho, keď príde voľaký log, tak alebo ten záznam, tak môžete spraviť voľaký alert a podobné. Ale sú aj pokročilejšie nástroje, ako sú CMI. A tie CMI v podstate už dokážu aj korelovať medzi tými záznamami, typu, že keď prišiel, ja neviem, z firewallu voľaká udalosť a ešte k tomu, trebárs cez vstupný systém, zase bola čo iné bolo a v podstate takto tie logy môžete pokorelovať. No, takže CMI a tie log managementy, je ich veľa. Keď pohľadáte, tak najznámejšie v podstate asi je ten Elastic, čo aj developeri používajú na v podstate voľaké iné veci. Často potom sú platené ArcSight, Splunk, QRadar a podobne. V podstate tých nástrojík je celkom toho dosť. No, môžete to implementovať ako vlastný nástroj. To znamená, že tí vaši ľudia by mali byť, alebo mali mať voľaký know-how, že čo všetko máte zbierať, ako to máte vyhodnocovať a podobne, čo môže byť celkom náročné. Tak tiež v podstate to trošku trvá dlhšie, ale zase v podstate máte takú istotu typu, že je to môj nástroj, viem, čo sa tam deje a v podstate dáta sú uložené u mňa. Ďalšou možnosťou je v podstate použiť oľakú externú firmu, ktorá toto všetko bude za vás robiť. A väčšinou tie externé firmy už majú svojich ľudí, oni to majú ako core business, takže to, že čo máte monitorovať, aké use case si spraviť a tak ďalej, tak môžu vám to v podstate vysypať celkom rýchlo a podobne. Samozrejme, toto niečo stojí, ale je možné, že to bude v konečnom dôsledku stať menej, ako keby ste museli spravovať ten vlastný nástroj, vlastných ľudí a tak ďalej. Len určite, keď budete používať externú firmu, tak dajte pozor na to, aby ste tie SLAčka, že čo budete monitorovať a tak ďalej, tie use case dobre vydefinovali. A taktiež, väčšinou, keď používate externú firmu, tak oni chcú, aby vaše dáta, aby boli ukladané ako v ich prostredí. Takže tam zase pozor na to, že sú to vaše dáta, síce nemusia to byť dáta typu, zoznam zákazníkov a podobne, ale sú to logy, ale z tých logov sa dá veľa vecí vyčítať a sú to vaše dáta, vy ste za to zodpovední. No,
ako v podstate prebieha to spracovanie toho záznamu. Tak najprv v podstate je nejaký zber, ten zber môže byť agentom, bez agentu. Najčastejšie sa na toto používa voľaký syslog, ktorý v podstate automaticky, keď voľačo vznikne na tom zariadení, tak vám to prepošle do toho nástroja. Potom, keď už máte tieto záznamy zaznamenané akože u seba, tak prebieha taká filtrácia a agregácia. Filtrácia preto, lebo v podstate tých záznamov môže byť naozaj veľa. A v podstate vy väčšinou možno, že ani nebudete potrebovať, že keď budete robiť ten security management alebo security dohľad, tak pre vás budú podstatné naozaj tie security relevantné informácie. A tak. Ďalej v podstate tam prebieha ešte agregácia, to znamená, že nejaké zariadenie môže vygenerovať, že voľačo sa stalo a pošle vám to, ja neviem, 10-krát, 15-krát, tak aby vám to nezaberalo disk a podobne, zaznamenáte jeden z toho a dáte, že voľakú informáciu, že stalo sa to, ja neviem, 15-krát. Ďalej v podstate prebieha normalizácia a obohatenie, o tom ešte budú slajdy. Potom tie dáta sa uložia v podstate do voľakej databázy alebo do voľakého úložiska. Nad tými datami prebiehne analýza a potom na základe tých analýz sa robia voľaké výstupy, akcie a podobne. Dobre, takže čo je to normalizácia? Normalizácia je v podstate to, že keď voľakto hovorí rôznymi jazykmi, tak vy ten jazyk preložíte do nejakého jednotného jazyka. Keď si zoberete log, toto je z voľakého Cisco firewallu, tak ten log vypadá zhruba takto. Takúto má štruktúru, toto vy dostanete ako textovú správu cez syslog. Sú tam informácie, aké IP adresy a tak ďalej. A v podstate toto je formát, ktorý používa Cisco. A tie formáty môžu byť iné, JSON, XML, v podstate súbory a tak ďalej. Takže tak. Vy z tých logov v podstate potrebujete vyparsovať pre vás užitočné informácie. Takže dáte v podstate informáciu, že stalo sa to vtedy a vtedy do voľakého premennej, že timestamp, aký protokol a tak ďalej, v podstate IP adresy a tak. A keď dostanete ten RAW log cez syslog alebo ten XML, JSON alebo hociaký iný formát, tak v podstate voľakého takého podobného stavu to prevediete. Ďalej je, často sa robí aj v podstate obohatenie toho záznamu a to sa robí tak, že dostanete ten záznam a vy k tomu pridáte voľaké ďalšie informácie, ktoré v tom zázname sa nenachádzajú, ale vy už to budete zapisovať na to úložisko alebo do databázy. Často sú to voľaké geografické údaje, že je tam IP adresa, vy k tomu dáte, že tá IP adresa je, neviem, zo Slovenska, z Číny a tak ďalej, prípadne z Európa a podobne. Môžu tam byť názvy procesov, často sa tam dávajú tagy typu, že užívateľ sa chce prihlásiť na zariadenie, ktoré je prísnejšie sledované, že podlieha voľakej norme, napríklad PCI DSS, alebo sú tam citlivé dáta a tak ďalej, tak v podstate vy takéto informácie môžete otagovať a pridať k tomu záznamu. No. Takže keď v podstate tie dáta máte už uložené, tak treba ich analyzovať. Analýza v podstate prebieha formou v podstate voľakých use case-ov. Je to o tom, že niektoré firmy, keď vám chcú ten CM predať, tak, alebo aj firmy, ktoré nevedia, čo chcú, tak povedia, že chceme monitorovať všetko.
A v predchádzajúcej firme, keď som bol, tak v podstate ja som toho zákazníka stačil akože presvedčiť, že to je blbosť, lebo všetko zbierať, to je v podstate zbierať nič. Ale naozaj sa treba zameriavať na voľaké use casey, ktoré z toho chcete mať výstup. Takže pri tom use casey, ako som povedal, treba definovať, že čo z toho chcete mať, lebo na to sa budete zameriavať. V podstate tie logy budete k tomu potrebovať. Takže budete musieť definovať, že z akých zariadení tie vstupy v podstate musia byť, aby ste mohli voľačo s tým spraviť. Taktiež podmienky, ktoré vrátia voľaký požadovaný výstup. Čo s tou informáciou akože budete robiť, aké alerty, či to len mailom pošlete, či otvoríte ticket a podobne, budete riešiť, prípadne blokovať voľaké zariadenia. A samozrejme, keď tieto use case vy definujete, tak určite to treba otestovať formou, že mám ten CM, dám tam podmienky, chodia tam logy, tak treba to nasimulovať, či ten use case alebo tie alerty a reporty fungujú tak, ako to potrebujete. No. Taký veľmi jednoduchý use case je napríklad, môže byť to, že monitorovanie administrátorov, keď pristupujú z neoprávnených zdrojov, v podstate z voľakých laptopov. Často sa stáva, alebo vo veľkých firmách v podstate citlivé dáta sú uložené voľakde v backende a tým dátam je možné pristupovať alebo spravovať tie servery, ktoré ukladajú alebo spravujú tie dáta, je možno len cez voľaké hop servery. Takže toto môže byť ono, že keď užívateľ priamo pristupuje na ten server, kde sú tie dáta, tak v podstate budete o tom vedieť. No. Čo k tomu budete potrebovať, alebo aké výstupy tam zhruba očakávate, tak to, že napríklad voľaké denné reporty, že títo ľudia v podstate porušili to pravidlo, môžete robiť voľaké top reporty, že za voľaké obdobie, že za týždeň, ktorý bol ten užívateľ, ktorý najčastejšie to v podstate porušil pravidlo, na ktoré servery sa najčastejšie chodí a tak ďalej. A podobné. Výstupy v podstate, vstupy, k tomu budete potrebovať hosty, ktoré v podstate budete monitorovať. V podstate záznamy takéto, takto voľaké podobné, že malo by tam byť, že voľakto sa prihlásil z voľakého zariadenia na voľaké zariadenie. Samozrejme k tomu budete potrebovať ešte zoznam povolených IP, to znamená zoznam tých hop serverov, ktoré v podstate sú povolené. Podmienka bude takáto jednoduchá, keď podstate action, v podstate po tej normalizácii ako action bude success a zdrojová IP je z toho zoznamu tých povolených hostov alebo není z zoznamu povolených hostov, tak v podstate spravoval ako akciu, treba pošli mail a podobne. Samozrejme, ako som povedal, treba to otestovať. Takže v tomto prípade by ste mohli spraviť to, že prihlásite sa z notebooku, ktorý není v tom zozname povolených a v podstate mali by ste tam vidieť ten report alebo ten alert. No, ďalej. V podstate to bol taký veľmi základný use case, čo väčšina firiem v podstate teraz používa, ale v podstate sme v 21. storočí a sú tu všelijaké automatizácie, integrácie a podobné. Takže tie akcie výstupy už by mohli byť aj iné. Tie akcie výstupy v podstate by mohlo byť o tom, že oddelenie bezpečnosti automaticky dostane ten report. Taktiež ten užívateľ dostane upozornenie automaticky, že v podstate volačo nerobí zle, jeho nariadený alebo HR oddelenia a podobné. Čo k tomu budete potrebovať, k tomu, ako ste videli, tam bol taký login, že A7, 8 a tak ďalej, tak v podstate, keď vidíte takýto log, tak pozeráte sa na to, že kto to je, kto je za tým užívateľom, takže
Budete musieť zistiť, že kto je za tým identifikátorom, kto je jeho šéf a tak ďalej, čisto teoreticky z LDAPu alebo z voľakého iného iného úložiska tých identit alebo administrátorom to môžete vyťahnuť. Takže sú tam v podstate ďalšie takéto vstupy. Ďalšie vylepšenia, v podstate môžete tam robiť checky, že OK, prihlásil sa tam, bolo to jedenkrát, tak ešte jeho šéfa nebudeme upozorňovať, len v podstate jeho a tak ďalej. V podstate naozaj je to, je to rôznorodé. Ďalší v podstate takýto vzorový use case je o tom, že podozrivé správanie tých užívateľov, akože detekovať výstupy, môžu byť veľké top grafy a top tabulky, reporty, že kto najčastejšie to robí, ako sa to najčastejšie robí a podobne. Vstupy budú záznamy, treba, ktoré sú zdroje kategorizované, akože že sú to že to vygeneroval proxy, firewall, voľaký IDS, IPS, sandboxy a podobne. Samozrejme, aj k tomu budete asi potrebovať aj zakategorizovať, že ktoré stránky sú nevhodné, ale to väčšinou už voľaké proxy servery, servery, firewally v podstate môžete, už vám to udávajú, že vyberete si, že neviem, toto URL sa týkalo zábavy a podobne. Podmienky, v podstate voľačo podobné. Keď ten log source má typ proxy, URL categorization, IPS, IPS a tak ďalej a akcia je blocked alebo tracked, v podstate sledovaná z toho normalizovaného záznamu, tak v podstate správ voľačo, napríklad pošli mail. Testovať môžete spôsobom, že skúsite sa tam prihlásiť. V prípade, keď chcete voľaký antivír testovať, či funguje, tak je taká stránka, že ACAR, kde sú vzorové vírusy, ktoré každý antivír v podstate mohol, alebo nie, že mohol, alebo mal by detekovať ako antivír, ale nemôže to nič spraviť, poškodiť. Takže zase 21. storočie. Tých akcií je tam, alebo môže tam byť v podstate neurékom. Môžete mať behaviorálnu analýzu užívateľov, takže na základe toho vy tú jeho dôveryhodnosť v podstate zhoršujete. Ďalej, čo je tu malware. Často sa stáva, že antivír alebo voľaký EDR-ko vám zistí, že užívateľ stiahol malware, ale pozeráte sa na to a není to malware, takže môžete to preveriť voľakými inými nástrojmi, či je to naozaj v podstate dobre detekované, cez voľaký, napríklad cez Sandbox, vírus Total a podobne. Môžete si čeknúť, že OK, tak tuto v podstate mi začal veľký proces šifrovať disk, tak či ten proces sa nachádza aj od iných, u iných ľudí a v podstate, keď nie že proces, ale ten kód a v prípade, keby sa nachádzal, tak by ste ho mohli akože odstrániť. Tých use case-ov môže byť naozaj akože veľa, naozaj v podstate pre neznalého môže byť problém, ako to definovať, ale je jeden veľmi užitočný nástroj, v podstate firma Mitre vytvorila framework, Attack framework, ops. A tento framework je o tom, že oni definovali voľaké 14 typov, tuto sú hore, no, s tým to neviem ako narábať. V podstate hore vidíte v tom čiernou 14 v podstate kategórií a pod každými kategóriami sú voľaké techniky a subtechniky, ktoré útočníci používajú. Toto je v podstate posledná verzia. Ops, moment.
toto je posledná verzia toho frameworku. Vy keď si tu rozkliknete, tak v podstate tam uvidíte, že tento typ útoku alebo tej nekalej činnosti robí taký a taký proces. Môžete to detekovať takým a takým spôsobom a tak ďalej. A potom sú ďalšie nástroje, ktoré sú často aj zadarmo, ktoré už na základe tohoto frameworku a logo, ktoré máte, vám vygeneruje ten detekčný mechanizmus do vášho SIEMu priamo. Takže nemusíte už nič extra vymýšľať, že čo v tom SIEMe nastaviť a tak ďalej. Takže toto vám v podstate určite odporúčam, keď chcete s tou detekciou tých rozjeb alebo z tých nekalých činností začať. No. Dobre, máme use casey a teraz v podstate tie use casey vytvárajú voľaké incidenty. Tie incidenty, v podstate reakcia na ten incident je o tom plánovaní a testovaní, čo som hovoril, že v podstate to sú tie use casey. Detekcia, eskalácia, to je to, že ten use case už voľačo detekoval, tak môžete potom eskalovať. Ten incident treba ďalej akože analyzovať, že čo sa tam vlastne deje, či je pravý, nepravý, či s tým voľačo ešte treba vyšetriť. Keď je v podstate true pozitív, tak môžete spraviť rôzne akcie typu, že odpojíte ten zdroj alebo toho užívateľa. Keď spravila voľaká škoda, tak pri tom incident managemente už v podstate dôjde aj k náprave. Potom by to malo byť o tom, že je veľká forenzná analýza, že keď sa volá, čo stalo, prečo sa to stalo, získať údaje, treba sa aj na voľaké postincidenčné aktivity, typu, že oznámim to zákazníkom, že vaše dáta v podstate boli odsudzené, koľko toho bolo a prípadne začať voľaké trestné konanie. No. Čo sa týka reakcie na ten incident, určite používajte na to nejaký nástroj. Môže to byť Service Desk, Jira, toto je Service Now, ako čo my používame. Tam v podstate sú nejaké veci automatické vytvorené. Tie incidenty vy môžete prideliť jednotlivým oddeleniam na nejaké doplnenie. Napríklad, čo som hovoril, že užívateľ sa hlásil z toho notebooku, tak možno, že aj mohol, lebo potreboval tam preniesť veľké množstvo súboru, čo cez ten hop server sa nedalo, tak možno, že na to bol ticket, tak vy, aby mu to voľakto povolil, tak v podstate môžete ten incident postupne posúvať po tých ľuďoch a nakoniec v podstate dať ten close, že v podstate bolo to zavreté. No. Čo sa týka reakcie na incident, tak čo som hovoril, tie postupy, že došetrenie, čo sa vlastne stalo, získať tomu nejaké ďalšie informácie. Môžete to robiť samozrejme aj ručne, ale veľmi odporúčal by som, že čo sa dá, tak automatizovať. V podstate, tuto je z Rapid 7 nejaký graf, že aká reakcia na incident, v podstate keby to robí človek, tak to trvá 40 minút a strojovo v podstate sa to dá vyriešiť na závolaké 2 minúty. Nehovoriac o tom, že ľudia v podstate často nevidia, čo akože majú, môžu byť frustrovaní, prehľadnú a tak ďalej. Tá automatizácia je naozaj v podstate v tomto smeru dôležitá. Alebo odporúčam. Na tú automatizáciu ináč sa používajú nástroje, ktoré sa volajú SOAR. Je to skratka zo Security Operation Automatization and Response. Takže tieto nástroje často majú integráciu do ticketing systémov, do CMO a na voľaké také ďalšie zdroje a tam formou v podstate voľakých workflowov môžete tieto činnosti veľmi rýchlo namodelovať a nastaviť. No.
Dobre, stal sa vám ten incident a teraz chcete z toho vyvodiť voľaké dôsledky. Čo je dôležité pri zabezpečení tých dôkazov? V podstate pri tých dôkazov je dôležité, aby ste dokázali, že tie dôkazy, v podstate, alebo tie logy, ktoré máte, neboli porušené. Čiže keď to zariadenie v podstate vygenerovalo, tak naozaj u vás je to uložené tak, ako to zariadenie v podstate vygeneroval. Nikto to nezmenil, nikto v podstate... Nikto to nevymazal alebo nepridal. K tomu, aby ste mohli taktiež to vyriešiť, tak potrebujete tú synchronizáciu času. To znamená, že použijete voľaký NTP server a voči tomuto NTP serveru jednotnému vy zosynchronizujete čas všetkých tých zariadení, ktoré vám tie logy generujú. Čo som rozprával ešte o tých zabezpečení záznamov, tej integrity, tak keď môžete, odporúčam používať spoľahlivé protokoly TCP, najlepšie ešte keď to budete, môžete aj šifrovať. Tam, kde to budete ukladať tie záznamy, tak určite to treba monitorovať, čo som už spomínal, aby tie záznamy voľakto nemohol zneužiť, prípadne aj voľačo tam pridať, čo by ste nechceli. No. A keď budete robiť aj forenznú analýzu voľakých týchto vecí, alebo tých záznamov, alebo celkovo budete mať notebook, ktorý bol napadnutý ransomwareom, tak tú analýzu nerobte nad tým notebookom, nerobte priamo nad tými záznamami, lebo mohli by ste to zmeniť. Takže vždy je lepšie vytvoriť kópiu tých záznamov alebo toho prostredia a potom toto ďalej akurát analyzovať. No, takže niečo na záver. V podstate s tým, že vy zbierate tie bezpečnostné záznamy, tak umožňujete alebo pridávate veľkú viditeľnosť, čo sa u vás v podstate deje. Keď chcete začať, neviete, aké use case, zamerávate sa na tie koncové stanice, aké sú tam procesy, kam chodia tí ľudia a tak ďalej. Taktiež na dáta, ktoré sú vám cenné, úložiska s cennými informáciami a podobne. Automatizujte, čo sa dá. Keď máte možnosť použiť nejaký machine learning alebo AI, tak v podstate používajte, lebo naozaj vám to ušetrí čas a tie stroje v podstate vidia aj to, čo človek bežne neuvidí. Takže toto by bolo asi všetko z mojej strany.